Niekto chodí kolem karavanu. To je za kokotka. Kúka sa dovnútra. Ne, neko. Kúka cez okno asi, alebo čo? To je kokot. Do piče, on sa dostáva. Do piče, on otvíra dvera. Máme si tam vybihnúť? Ne, počkaj, neko, kokot. A otvoril to? Otvoril to. Ty kokot. Prísam Bohu toto. Počkaj, tam je Himosecure, vydrž. Aha, co? Počkaj. No schválne, či odjede, kokot. Dobre, tak keď tu už otvoril dvera, tak... Počkaj. Pôjdem za ním do piče. Piča, to je adrenalín. Ty kokot, on ide preč, to tiebe? Ja by som už išiel, Miri. Neviem, Či naštartoval už. A co to je daleko? Čuješ? Co tiebe? Čekaj, ty do pičov tak niekam. Karavan Himosecure, počkaj. Ideme do piče, ideme za ním, hej. Odstavíme ho, hej. Poď. Tak poďme také... Ideme ho kľúčky do piče. Mami? Poď. A kam je? Ja nevím, do piče. Odetýkaj. Co? Odetýkaj. Počkaj. Než to bude fungovat? Pozerám, to je jeden, tému věr, kamaráde. To je špička. Tak. Karavan vybavení. Načítat. Je tam karavan, je. Odstavit vozidlo. Stop. A my si zastavil? No jak? Kamaráde. No čo, co kam? Nevím, počkaj. Bulava. Hlava? No. Hene. Pozerám to, počkaj. Dverko otevríte, to som asi odstavil, je? Tým pádem. Veď ho zastavili. Tady nikdo není. Ale trezor chýba. Piča, není tu trezor? Trezor chýba. Ty, koľko trezor? No dobre, a v čom, co jako? Tam je maják, ten trezorí, počkaj. Trezor je ešte? Ale... Áno, tam je, hľadač. A čo, co? Počkaj, poď sem. Himosecure. My sme kam tady sa ho zajete, kokot. Počkaj, nájdeme ho. Dám tam maják trezor. Vydrž. Navigovať. Dívaj. Pardon, nikdy. Kam utekáš? Dívaj. Počkaj, ja to nechávam schválne potichu, aby to počul. Tady to búchalo. Počkaj. To si dáva trezor. Co tam robíš? Nech ten trezor, vyhrá. Nech ten trezor. Utekaj za ním. Trezor, co? Čajkou po poli. Jebe. Poďte tu, jak? Poďte tu, jo? Trezor tu je, kamaráde. Ja jdu trezor.
Severo, ideme. Čiže som bol policajtu, tak za chvíľku mi to mieli byť stát. Jo, jaký to? Jo.